drahý priateľ, drahý brat, brada, drahá sestra, ja ťa chcem povzbudiť k tomu. Dnes, keď Božie slovo ti odhaluje situáciu, keď ti odhaluje tvoje srdce, nezatvrdzuj svojho srdca. Možno, že aj ty si v situácii, že aj teba znavil, že ten hriech ťa všelijako hýčkal, všelijako ti sľuboval. A nakoniec už ťa má, už vidíš, že tam je, že číha to za tvojimi petami. Musím ti povedať, že za tým všetkým je hriech, za tým všetkým stojí diabol. A potom, viete, to poviazanie, to sú démonské poviazania. To sú také moci temna, ktoré niekedy som až prekvapený, ako sa prejavia tie poviazania. Prišiel som do jedného zhromaždenia a tam jeden mladý muž stál a videl som, že veľmi zápasil, keď ma počul kázať. A tak som si všimol tohoto mladého človeka a prišiel som k nemu a podal som mu ruku po skončení zhromaždenia a hovorí mi, to, čo ste kázal, všetko odzrkadlovalo, všetko hovorilo o tom, čo ja prežívam. Chcem byť slobodný toho, veľmi som poviazaný. A ja som ani netušil, že ako to poviazanie bude. A tak som išiel, zobral som ho do vedľajšej miestnosti a s tým, že sa budem s ním modliť. A začal som sa za neho modliť. A jak som sa začal modliť za neho, tak začali kričať z neho démoni. Začalo to poviazanie sa prejavovať a tak kričali tie moci temna z neho, že až do tretej miestnosti počuli ľudia. Cez zatvorené dvere. A tak som v mene Pána Ježiša Krista prikázal tým mociam temna, aby ho opustili. A tento človek, jak som mu vyhlasoval slobodu, tak spadol na stôl svojou tvárou. Prepášte, celý sa dozvracal. Také poviazania. A hovorím, už je to v poriadku. Hovorí, nie, ešte tam niečo cítim. Ešte je tam niečo. A hovorím, koľko vás je tam? A hovoria, 370, neviem koľko. Tak všetkých 370, koľkých vás je tam, vyjdite z neho v mene Pána Ježiša Krista. A viete, jak som sa modlil, jak som prikazoval im, tak vychádzali von z neho a hovorili svoje mená. Ja som to nikdy predtým nezažil. Až tým všetkých 370, neviem koľko ich bolo tam, nevyšlo von. A potom hovorím, už je dobre. Ešte je niečo tam. A v mene Pána Ježiša som sa postavil voči tomu duchu a hovorí ma, čo je tvoje meno? A hovorí, Jezábel, duch Jezábeli. A v mene Pána Ježiša Krista som sa postavil voči tomuto duchu. A Pán Ježiš sa oslávil v živote tohoto človeka. Pán Ježiš oslobodil. Aj dnes Pán Ježiš Kristus oslobodzuje. Už aj dnes, keby si tam bol poviazaný, už keby ťa filištíny poviazali, už keby ťa poviazal Satan, hoci aj siedmými húžvami, alebo ja neviem, akými povrazmi, reťazami, môžem ti zvestovať mene Pána Ježiša Krista, že Pán Ježiš prišiel aj dnes večer na toto miesto, aby si mohol byť oslobodený od moci, od pút a od reťazí tvojho hriechu. Chceš byť slobodný? Chceš radosne pozdvihovať svoju ruku, svoje srdce k Pánovi? Aj dnes je Pán Ježiš Kristus ten istý, včera, dnes i na veky. Viete, aká je najväčšia lož Satanova? Keď dovolí uveriť, vie presvedčiť ľudí o tom, že neexistuje peklo. Ďalšia lož Satanova je to, že dovolí, aby ľudia uverili v tom, že dokonca nie je to ani Satana. Že nie je to démonov. Nie je to poviazanosť.